Bob to mi oco kúpil. Aha, super. Čau. Ty počúvaš Mozarta? Čože? Ja som myslel, že počúvaš iba popík. Nie, pretože klasická hudba zvyšuje IQ, vieš? Aha, no tak to môžeš ísť rovno do Mansi. Do tej jedálne na čo? Nie, to je klub ľudí s vysokým IQ. Aha, dobre, tak tam pôjdem tiež. No, vidíš, tak ti držím palce. Hop. A určite tam budeš zo všetkých najkrajšia. Aha. Maxík, to vôbec nie je podstatné. Hlavné je, aby som bola najmúdrejšia. Mami, a zahraš sa s nami? Nie, ale mám lepší nápad. Aký? Pôjdeme do kina, alebo si zahráme nejakú hru? Nie, budeme sa 3 hodiny učiť a počúvať Mozarta. Čo? Žartuješ však? No nie, nežartujem. Ako hovorí známy filozof, učiť sa, učiť sa. Ako bolo to tretie? A, učiť sa. Pomôcť, ja chcem naspäť svoju mamu.